Nazdar ľudia. Ešte potrebujem ísť k doktorke na takú menšiu prehľadku. Ideme sa odvážiť. Ja sám sa budem teraz ísť na váhu, lebo som strašne pribral. Dobre, poďme sa pozrieť, koľko vážim. Daddy finger, where? Ja som zabudol, že ja sedím. Počkajte, postavím sa. What? 146,60. Bomba. Me, and no one knows where it goes. Uvidíme, čo mi povie doktorka. Či som OK, alebo uvidíme. No, takže doktorka povedala, že ho mám strašne malého. Ale že som OK. Takže môžem ísť bomby. Pozerajte ľudia, v Belgicku každé 500 metrov máte takéto krásne vlajky. Oh yeah! Buzík! Ideme tankovať. Hej. Benzín Euro 73, dobre. Poďme. No, to by aj stačilo. To je máte peniaze, čo? Dobre! Takže sme zdraví, sme OK. No a len toľko, že ideme na to. A títo ľudia, ktorí mi tu teraz budú vypisovať zás ideš chudnúť, zás už koľko raz už to... Kámo, dovtedy to budem skúšať, dokým sa mi to proste nepodarí raz to buchnúť. Rozumiete? Takže zbytočné komentáre nechajte pre seba. Lebo aj tak ma nezastavíte. Nikto z vás. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau.